odpočinok a upokojenie sú teraz pre vás jedinou dôležitou vecou. Duševné a telesné uvoľnenie bude úspešné, ak dokážete teraz, keď odpočívate, odpútať sa aspoň na chvíľu od svojich starostí, bolesti, pocitu neistoty a obáv. V tejto chvíli je najrozumnejšie a najúčelnejšie zabudnúť na všetky problémy a odovzdať sa príjemnému zážitku spokoja a pohody. V našej blízkosti je vždy čosi, čo je dobré a krásne. Je to dobrý človek, modrá obloha, pekný deň, spomienka na dobrého priateľa, či nedeľná pohoda v kruhu najbližších. Môže to však byť aj umenie, obraz, na ktorý sa pozeráme, alebo pocit voľnosti a vznešenosti, ktorý sa nás zmocňuje pri počúvaní vzácnej melódie. Na to, aby sme túto krásu vôkol seba vedeli vnímať, objavovať, nie je potrebná nejaká zvláštna schopnosť. Treba si len pre ňu nájsť chvíľu času a oddať sa jej s pocitom bezstarostne zahrajúceho dieťaťa, schopného vychutnávať radosť z prítomnosti a drobných maličkostí. Pre náš účel stačí, ak sa pokúsite zamerať svoju pozornosť na najobyčajnejšiu, celkom prozaickú funkciu tela, na dýchanie. Ak sa pokúsite objaviť v ňom inštinktívny, obdivuhodný mechanizmus, bez ktorého nie je náš život možný. Tento pocit pre niektorých z vás možno nezvyčajný zážitok môže vyvolať potrebu nového poznania, potrebu zvýšenej úcty k životu i k vlastnému telu, k účelnosti a harmonii všetkých jeho zložiek a funkcií.